Vítajte v mojom ateliéri. Volám sa Janka Bakičová a som certifikovanou lektorkou enkaustiky. Prečo dnes na tému farby? Farby sú všade okolo nás. Farby sú vyjadrením nášho stavu emócií, zdravia a každodenného života. Každá jedna farba znamená určitú charakteristiku. Farba modrá je farbou voľnosti. Farba hnedá je farbou múdrosti. Farba červená na jednej strane vyjadruje určitú sexualitu a na druhej strane určitú podráždenosť. Farba zelená je farbou prírodného a rastlinného života. Je energiou, nabíjaním a vzprúžením. Farba žltá je farbou teplou. Je farbou vyjadrujúcou pozitívnu energiu. A tak by sme si mohli rozprávať o každej jednej farbe. Jednotlivé farby môžeme navzájom miešať a vznikajú nám ďalšie farby. Tu máme ešte farbu ružovú, je to farba romantikov a určitých snílkov. Napísala som aj e-book o farbách, taká elektronická kniha. Kde si môžete prečítať, čo farby znamenajú, čo farby spôsobujú a ako nám ovplyvňujú náš každodenný život. Farby v našom živote môžu spôsobovať aj nedostatok a spôsobujú určitú takú negatívnu charakteristiku. Naopak zase prebytok môže spôsobovať určitý vplyv na naše emócie. A na záver odporúčam, všímajte si, aké farby si na seba v rámci oblečenia alebo ak tvoríte, používate, pretože farby nám ovplyvňujú naše emócie, zdravie a každodenný život. Pekný deň vám praje zo svojho ateliéru Janka Bakičová.